Slovenský top podcast Krok vpred. Takže čau, to je Roman a podcast Krok vpred. A dneska je tu so mnou Diana Hovolková. Dia, čau. Ahoj. Nazdar. A v tejto relácii, ja sa tak snažím stretávať s ľuďmi, lebo ma bavia inteligentní ľudia, alebo takí ľudia, čo robia niečo iné, rôzne a zaujímavé. A ty sa venuješ niečomu takému, čo sa volá, že modeling. Veľmi dobre. A som rád, že si došla, že sa trošku porozprávame. Uh-huh. A ja som veľmi rada, že tu môžem byť a možno povedať ľuďom niečo viac o tomto, pretože tak. Si myslím, že je to iba také pozlátko a nemyslím si, že je to úplne tak. Uh-huh. Presne tak. A možno teraz sedí nejaké dievča v Prešove, alebo čo je v Dubnici, alebo v Čadci a strašne chce byť modelka. A možno na základe tohto sa rozhodne, že nebude žiadna modelka a pôjde niekde na školu. Alebo to sa rozhodne, že končí so školou a ide robiť modeling. A Dianka, alebo Diana? Môžeš aj Dia. Dobre, Dia. Musí byť modelka pekná? Podľa mňa modelka... krása je strašne subjektívna, uh-huh. Čiže nedokážem povedať, že či musí byť pekná alebo nemusí byť pekná, uh-huh. Musí byť zaujímavá, uh-huh. Ale to nemusí byť iba výzorom, akože modelka sa musí vedieť nejako správať, musí uh-huh. toho klienta zaujať, musí vedieť vystupovať a samozrejme už dávno neplatí, že modelka už odíde zo školy a uh-huh. ide sa venovať iba prehliadkám a foteniam, takže takisto si myslím, že by mala byť aj nejaká inteligentná alebo uh-huh. teda záleží určite aj na tom a modelingové agentúry prihľadajú určite aj na tieto špecifikácie, aha. Že nie je to iba o tom vzhľade, určite nie. Dia, to znamená, že keď chceš byť asi modelka, že tak chceš tomu venovať, musíš byť pod nejakou agentúrou. Áno, to je pravda. A s nimi podpíš asi nejakú zmluvu. Uh-huh. A oni ti ponúkajú prácu? Ono to je vlastne tak, že tá modelingová kariéra začína veľmi, veľmi skoro. Mm-hmm. Niektoré modelky začínajú už v 12 rokoch, že ich že akože modelingové agentúry okay. skautnú a nájdu aha. niekde na ulici, v obchodnom centre, aha. kdekoľvek. To sa stalo aj mne, ale tým, že som zoravý, tak to nebolo tak skoro. Mala som 14 aha. a tých agentúr je samozrejme viac, vždy si treba preveriť, ktorá agentúra je dobrá, pretože je jasné, že sú tu aj také, ktoré sa snažia tú, uh-huh. to dievča možno oklamať. Alebo využiť, alebo hej. No, pýtajú si peniaze za niečo, čo vôbec nemusia. Uh-huh. Tak poďme rovno s tým, že no, ty mi toľko vecí tu nahrávaš, že neviem, že si to písať. Prvé je, že dobre, oni si ťa najmú, alebo tak ty pod nimi si, že ťa zastrešia. A tak som z toho prvého porozumel, že oni ťa potom môžu poslať, že či už na molo, predvádzaj, alebo fotenie, alebo hosteska aj také? To sú zase hostessingové agentúry, čiže toto veľmi modelingové agentúry nepokrývajú, aj keď môže sa to stať. No ono to je vlastne tak, že najprv začína taký výcvik tej modelky, že vlastne nie je to také, že ťa nájdu a hneď ideš na nejaké fotenie. Skôr je to o tom, že musíš trénovať nejaké, aj samozrejme catwalk, pózy a dokonca aj angličtinu a podobne. Čiže nie je to len také jednoduché, akože niekedy tá práca trvá aj rok a až potom sa dostaneš na nejaké prehliadky, fotenia, cestovania. A to, čo ti oni ponúknú, ty to môže aj odmietnúť? Podľa podmienok agentúry, akože každý to má iné, samozrejme to záleží od tvojej situácie, či je to napríklad škola, alebo je to taký dôvod, že nechce sami a teď. To sa všetko potom už konkrétne s tvojim bookerom dohodneš. Jasne. Tam na začiatku bola ešte otázka, že či sú modelky pekné a ty si hovoril, že musia byť zaujímavé. A v akom zmysle to myslíš, že zaujímavé? On, ten klient, že má, čo ja viem, nejakú reklamu, alebo má, čo ja viem, šaty, kolekciu a že k tomu chce nejaký konkrétny asi typ ženy? Áno, jasné. Každý klient má nejakú predstavu, že teda koho asi hľadá. A podľa toho, že, podľa toho, že čo preferuje... ja neviem, to sa strašne líši, napríklad aj každá krajina je strašne špecifická, dokonca, ja neviem, Európa, Ázia, to je tiež veľmi špecifické a jasné, aj ten klient proste už dopredu vie, koho asi hľada, čiže vždy si on urobí podľa fotky nejaký predvýber, že tak tieto modelky
by sa tam hodili a potom sa väčšinou robí ešte osobný casting, kedy sa s nimi stretne. Mm-hmm. A vtedy už podľa mňa veľmi závaží aj tá osobnosť tej modelky, to, ako sa vie odprezentovať, to, ako sa s ním rozpráva a podobne, že, aby sa mu tam hodila. No. Čiže tá agentúra, oni si vás nafotia, oni spravia si z toho taký ten book, alebo hej, tak sa to volá. No, akože book si modelka tvorí vlastne celý život, lebo tým, že cestuje, tak má rôzne fotenia a samozrejme aj na Slovensku. A teda on sa stále obmienia tým, že akože modelky sú aj 10 rokov, tak by nemohli mať tie fotky od 14, tie isté. No a ale oni majú nejaké portfólio asi s tvojimi fotkami, čo si robila a potom ten klient povie, že chcem vysokú blondínu, severský typ a oni mu tam dajú teraz 40 týchto a on povie, že týchto 20 mi zavolajte alebo tak. A môže to byť aj tak, niekedy sú dokonca castingy, kde prídu všetky modelky podľa toho, že na čo to je, aký to je klient. Niekedy ten casting ani nie je, že si ten klient bukne modelku rovno podľa fotiek. To sa tiež často stáva. A tak každá modelka, teraz aby som to povedal normálne, má že svoju cenu, že tomu klientovi povedia, že tieto sú v takej cenovej hladine? Fúha, toto je taká otázka. Neviem sa úplne k tomuto vyjadriť, takže nemyslím si, že je to takto. Skôr ide o to, že klient proste povie, že chce takúto modelku, potrebuje na také fotenie a potom agentúra určí, že ktorá to môže byť, ktorá na to pripravená a tá cena. Ale vieš, že možno oni majú nejaký budget, čak asi to je taký, že obchodný vzťah, tí klienti a tie agentúry, to není čisto z lásky k estetike, vieš. Že máme na to toľko a toľko a že tieto baby už majú toľko za sebou, že tie sú drahé, alebo tie už sú nejak rankingové, alebo čo ja viem, čo. Môže to tak byť, ale akože fakt sa k tomu úplne neviem vyjadriť. Toto je vždycky medzi modelkou a agentúrou, čiže tak nejak. Dobre, tak to sme išli celkom rýchlo do toho. A ešte, čo som chcela k tým fotkám, vlastne každá modelka má svoj book, čiže nafotené nejaké profesionálne fotky od fotografov, ale potom ešte sa robí väčšinou raz za mesiac takéže polaroidy, kedy sa modelka nafotí, že úplne bez make-upu, v plavkách, alebo v spodnom prádle, alebo v jednoduchom oblečení, aby aby vlastne klienti aj iné zahraničné agentúry videli postavu a vlastne modelka ako naozaj vyzerá. Že aktualizované nejaké. To sa robí pravidelne a vlastne vtedy sa aj merajú miery, výška a proste konzultuje možno aj tá agentúra s tou modelkou, že čo by sa dalo ešte zmeniť a kto sa ozval na tie polaroidy a podobne. No dobre, ako sa niekto rozhodne, že sa stane modelkou, alebo jak k tomu došlo? No neviem. Teda ty si vravila, že teba odchytili, hej? No áno, akože ja som bola od malička taká princezná, to všetci hovoria, že som mala vždy dobrý vzťah k obliekaniu a proste som tretia dcéra a moje najstaršie, dve staršie sestry ma úplne rozmaznávali. Takže ja som k tomu tak inklinovala, ale našli ma, keď som, akože mňa oslovili asi 4 agentúry, keď som mala 13, 14. A to sa stane ako, že si vonku a tam pani je po ulici, že Ježišmaria, že to je taká vysoká. No, to sa mi doteraz stáva. Normálne, ja neviem, bola som minule v Kauflande, nakupovala som banány a prišla za mnou taká slečna, že či náhodou nerobím modeling, že, alebo že či nechcem robiť modeling a dala mi vizitku. Ja som jej povedala, že už som aj robila, už som aj skončila. Už to nerobím tak aktívne, takže. Ináč Diana pred týmto natáčaním mi povedala, že ona už je modelka na dôchodku a pritom má ona 20 rokov. No. A tam to ide akože oveľa rýchlejšie? Jasné, akože tam tá kariéra začína pomerne skoro a tie modelky fakt už 14 začínajú cestovať. 14-15 rokov je taký ideálny vek. Ale dá sa to aj v 20-tich, dá sa to aj do 30-tky, záleží to aj od modelky, od agentúry, od toho, že ako sa veľmi snaží, ako vyzerá, ako možno ako sa pohybuje ten trh, že proste dá sa to kľudne robiť, ale už aj pre mňa to bolo moc, že už som si to tak odbila a teraz ja som vždy vedela, že chcem ísť na vysokú školu a že nie je to niečo, čím sa chcem živiť, že do smrti. Je to také povrchné a až tak ma to nenaplňalo už potom. Tak možno nejaké to dievča to chce robiť. Ale fajn, že si to vyskúšala a že keď si bola taká princezna, to máš za sebou a už ťa to nebude nejak lákať a čo ja viem, že išla by som ešte raz do toho. Alebo. Akože tým, že som to robila dlhšie, tak som spoznala veľmi veľa zaujímavých ľudí, fotografov, návrhárov, dizajnerov a je to podľa mňa strašne dobrá skúsenosť, pretože som, ja neviem, akože keď v 14-tich cestujete, som cestovala už sama, tak som získala fakt, že samostatnosť, proste angličtina. A dalo mi to veľmi veľa známostí a taká som bola odvážnejšia a ostrieľanejšia a myslím si, že aj moji rovesníci, že som sa potom trošku tak od nich vzdialila tým, že ja už som si proste odbila svoje,
a bola som bez rodičov a žila som v podstate sama. Aha. Ale ja som zase taký strašne zodpovedný typ a taký trošku bojko, čiže ja som vždy fakt taká poctivka bola, aj keď som cestovala, tak som proste sedela na tom apartmáne a nebolo to nejaké, že party alebo tak. Jasne, to je tá oficiálna verzia. Nie, naozaj. Aha. Ja som taký bojko. Aha. Keď si išla, teda tie začiatky, že išla si von, že možno tu ste niečo pofotili, ale potom došlo, že musíš odísť na nejaký časový úsek, čo do Talianska, že na 2 mesiace alebo na pol roka? Nie, na pol roka nie, to by som asi nezvládla. Väčšinou na takú dlhšiu dobu, už na 3 mesiace sa chodieva do Ázie, čiže Čína a tak ďalej. Uh-huh. Ja som toto veľmi nechcela, mňa nelákalo odísť na 3 mesiace niekam, kde je proste, neviem, aký časový posun a teda. Ale to by sa vyspala. No, to ma úplne nelákalo. Takže som, moja prvá cesta bola napríklad do Istanbulu, kde som bola na 2 mesiace. A to si mala koľko rokov? To som mala 15. Mm-hmm. 15. A čo ti povedal napríklad tvoj otec? On má predpokladá, že 3 céry, tak som to pochopil. Či máte ešte aj brata? Ja mám ešte brata. Veľmi dobre. Tak ale má... Najmladší. Veľká rodina, tá naša Diana ide do sveta. Asi ťa odviezol do Viedne, predpokladám. Tuším, to bola vtedy mamina. No, a čo ti povedala na letisku, keď už došlo na to, že teraz odchádza, že ako ona to brala ako? No, akože jasné, že to bolo ťažké. A ešte ale... Istanbul, to není ani Európa, ako je to Európa, ale... Ale akože to bolo presne také, že musela som trošku ísť do tej Ázie, ale vybrala som si to najbližšie, čo sa dalo. No a ja tým, že mám tie 2 staršie sestry a jedna dokonca o 10 rokov staršia ako ja, tak ona tiež robila modelku a ona sa vybrala v 19 a cestovala do 30-ky. Okay. Takže ona mi tak vyšlepala cestičku, čiže naši už boli takí, že ja som najprv veľmi intenzívne robila ten modeling hlavne v Bratislave, vo Viedni, v Prahe a tak ďalej, čiže oni sa tak na to pripravili a vždy vedeli, že ja som proste potrebujem mesto a ja som im to stále hovorila, že ja nemôžem byť na Orave, že to je pre mňa strašne nudné. Čiže oni už boli takí, že no dobre, že jasné, že sa báli, ale oni s tým nejako počítali od malička, že ja sa takto vyberiem preč. A tým, že si mala tú sestru, ktorá to zvládla, tak aj ty si asi vedela, si videla fotky, alebo že čo tam robí a jak to funguje. Áno. Akože ona to nerobila až tak veľa ako ja. Ona skôr to brala ako prostriedok na cestovanie, že ona je taký dobrodruh. Mňa zase bavila tá práca, že mňa bavilo fotenie a prehliadky a proste princezna. Jaký je rozdiel medzi tým, čo my všetci, že laická verejnosť si myslíme o modelkách, alebo že aký život žijete, alebo neviem čo. A jaká je tá realita? No, tie hotely a tie prepravy a... No tak všetci si myslia podľa mňa, že modeling je o pekných fotkách a o cestovaní a že je to úplne taký jednoduchý život a takéto pozlatko, a pritom to tak často nie je. Akože ja som mala celkom šťastie, ja som... Alebo ja neviem, ja som to vždycky vnímala, že ma to baví, že je to super a niekedy som mala ťažké dni, ale nebrala som to ako nejakú ťažkú prácu. Ale ja neviem, napríklad v takom, tá moja sestra, ktorá bola napríklad v Indii, tak ona fotila často napríklad pre rôzne e-shopy a fotila jedno tričko z každej strany a toto robila, že 16 hodín v kuse. Toto, takéto fotenia som ja napríklad nemala, pretože ja som skôr fashion modelka, taká, že prehliadky a tak ďalej, ale napríklad toto je už podľa mňa veľmi, veľmi také suché, ja, nezaživné. No, hlavne akože stať tam 16 hodín vôbec nie je sranda, že nesadnúť si bez vody a tak ďalej. A fakticky si tam len akože predmet, hej, že otoca mi takto ešte není to dobré, drž rovno. Áno. A to isté, akože aj tie prehliadky, je to také, že ty si v podstate vešiak na tie veci. Preto som povedala, že je to povrchné. Vešiak na tie veci a tie veci si môžeš aj zobrať domov? No, určite. Hej, nič? Oni to tam majú proste také procesy, že napočítané a toto teraz ide naspäť. Akože väčšinou, že pred prehliadkou je vždy fitting, kedy prídu všetky modelky a ten návrhár si povie, že ja neviem, tento model sa hodí na teba, tento na teba, my si to vyskúšame. A on potom posúdi, že dobre, ty si to vymeň s ňou, ty si to vymeň s ňou a potom je spokojný a ideme. Ale samozrejme, určite by som si to nemohla zadať domov. A hovorila si, že tie hotely a tak. A súčasťou toho všetkého, že oni, že ti agentúra platí hotel? Alebo nie, to nie vôbec. To je všetko na tebe, letenky? Práve, nie. Všetko, takže pokiaľ je to, že fakt dobrá agentúra, ale tak to je samozrejme úplne, tak vlastne, keď sa cestuje, tak máš ďalšiu agentúru ako keby dcérsku. Čiže máš materskú agentúru, dajme tomu na Slovensku, takže, a potom podpíšeš zmluvu s dcérskou agentúrou podľa toho, kam ideš. Budem hovoriť napríklad o tom Istanbule.
ja som tam mala svoju agentúru a teda oni mi zabezpečili aj letenky, aj tam aj naspäť, zabezpečili mi aj ubytko, pretože každá tá agentúra v zahraničí má svoje byty, čiže vôbec to nie je teda apartmány, čiže vôbec to nie je tak, že modelky bývajú na nejakých hoteloch. To sa stáva napríklad, keď som bola že na 3 dní v Miláne fotiť pre takého návrhára, tak on mi zabukoval hotel a to boli 3 dní a išla som domov. Že to sú bežné ako keby také business trips, ktoré majú aj firmy a teda. Čiže vôbec to nie je také, že na 3 mesiace niekto býva v hoteli. A chápem, čiže vy ste ako keby stav, dalo by sa, že vy ste proste ako keby ich zamestnanci a že tam je job, ktorý treba urobiť, vy 4 idete tam, hen to treba spraviť a keď niečo do toho dojde, tak jednu pošlu ešte lietadlom na hotel, že toto tam sa vybaví. No, často sa stáva napríklad aj to, že ja som bola v Istanbule a odtiaľ som mala pracovný job mimo Turecka. Teď, tak som tam letela, tedy som bola v hoteli týždeň a vrátila som sa naspäť zase do Turecka, do Istanbulu. Asi Taliansko je na módu úplne, že číslo jedna. Yes, ale tak akože aj Francúzsko, Paríž napríklad, Londýn, to sú také najväčšie metropoly. Netrúfam si úplne povedať, že ktorá je taká, že najviac. Najväčšia? No ja si taká zhovorčivá. To je vončo. A najväčšia, čo si bola také, že číslo jedna, kde si predvádzala, alebo taký číslo jedna job? Neviem, že čo by sa mi tak... Ten Fashion Week, to bolo také? Asi áno. Asi Fashion Week bol taký najväčší zážitok, že som si to vyskúšala. Ono to je celkom crazy a už by som do toho asi nešla druhýkrát, lebo je to veľmi, veľmi náročné a tam častokrát sú tie fittingy, že o 5 ráno a potom večer sa predvádza, alebo pokiaľ sa modelke podarí mať viac tých prehliadok, tak má, že o 5 ráno fitting, o 6 ráno fitting a potom ide na castingy a potom má tie prehliadky a tak to funguje celý mesiac. Takže je to, je to náročné a napríklad aj keď je človek, že cestuje dajme tomu do Milána, tak tam príde, býva na apartmáne s ostatnými modelkami, ubytuje sa, dostane mapu, dostane zoznam castingov a proste chodí po celom meste sám a na tie miesta. A hovorila si, že tam na tom byte sa teraz stretnete modelky, tak čo ja mám, je vás 5, alebo čo v tej branži si bola? Tak sa tak posudzujete, že Ježišmaria, táto je pekná, alebo táto nie? Či to je proste, že babi došli na zdar, ty si tam? Podľa toho, ako kto, akože to sa asi nedá takto povedať, proste ľudia sú hociakí. A je tam taká tá rivalita? Je tam rivalita, ale väčšinou je to nie, že v rámci jednej agentúry, ale tie agentúry medzi sebou. Ale ja neviem, ja som zase ten typ, čo každému všetko dopraje a aj keď som bola na nejakom castingu, takže dúfam, že ťa vyberú a že sa teším z iných ľudí, aj z úspechov iných ľudí. Čiže ja som nebola ten typ, ale jasné, nájdu sa tam aj ako v každej inej práci. Sú tam proste modelky, ktoré si idú za svojím a podrazia aj, aj ostatné. Taká súdržnosť, že ja viem, ty už si to robila 5 rokov a teraz vidíš, že tam prišla z Ruska nejaká, že prvýkrát je tam úplne vyklepaná, alebo čo, tak ju si ju zoberieš pod seba, že... Akože áno, ja som taká, že jasné, že by som ju privítala a ukázala jej mesto a teda. Ale napríklad ja, keď som bola na tej svojej prvej ceste, tak to bolo celkom ťažké, že mala som tam 3 dievčatá z Ukrajiny, ktoré sa rozprávali spolu a ja som tam bola sama, takže to bolo trochu ťažké, ale asi po týždni prišla ďalšia modelka, ktorá bola z Česka, takže my sme sa zase boli spolu a potom sme sa nejako, tam sa to strašne mení, akože tam sú tie modelky, že na mesiac potom idú preč, akože tam sa tá partia ani nestihne úplne vytvoriť, lebo proste všetky cestujú hoci kde, vracia sa náspäť a je to také šialené. No. Chodila si na tie castingy a to si ja tak predstavujem, že tam vás tak dajú do rady a máte nejaké čísla, držíte alebo niečo nie, také? Nie, nie. Akože môže byť aj taký casting, ale to je také rôzne. Väčšinou je to postupne, že modelky čakajú v nejakej miestnosti a postupne si ich volajú dovnútra, kde, ja neviem, častokrát je s nimi aj nejaký taký, že pohovor alebo také interview. Častokrát si nás aj napríklad že odfotili ešte a povedali, že napríklad v Istanbule bolo veľmi veľa castingov na reklamy, takže napríklad som mala casting na taký čaj, na takú značku čaju a oni chceli, aby som sa akože tvárila, že pijem čaj a chceli vidieť, že ako to asi urobím, ako to asi bude vyzerať. Ja neviem, tiež som mala napríklad na... sme sa mali tváriť, že spievam v sprche, proste bolo také srandovné veci. Tie reklamy sú také viac záživné možno. A je tam taká taký chtíč, že ja to strašne chcem, keď chodíš na tie castingy, alebo proste ideš na tak strašne veľa, že niekde ti to musí padnúť, alebo... Tak to záleží od toho, že agentúra by mala posúdiť, že napríklad keď ťa pošlo do Istanbul, tak by ti
tak by si tam akože reálne mala pracovať. Mm-hmm. Oni by mali vedieť odhadnúť ten trh, že či sa tam proste hodíš a či tam zarobíš, lebo keď mm-hmm. ty zarobíš, tak zarobí aj agentúra, samozrejme. Že im ide nejaké fíčko, hej? Mm-hmm. No ale stáva sa aj to proste, že sa modelke nepodarí mm-hmm. mať žiadny job a tak to už je väčšinou ide potom do nákladov. To nie je tak, že napríklad aj keď som bola v tom Istanbule, tak som mala taký, vlastne tie náklady som mala vypísané, že koľko stala letenka, koľko stalo ubytovanie a neviem ešte nejaké veci. A to si vlastne modelka spláca sama. To nie je také, že to má zadarmo. Že vlastne tým, že tam je, tak pracuje to strhnú, a to si vlastne spláca. Aha. A potom, keď to splátiš, tak si akože zarobíš ty. Naozaj? Mhm. A ešte z toho, akože stále si berie agentúra tvojho profit. Aha, chápem. A keď nezarobíš, tak to ti zostáva ako mínus a potom keď ťa posielajú ďalej, tak to mm-hmm. je akože niečo nám už to dlžíš, Diana? No, tak každá agentúra to rieši mm-hmm. individuálne, no. Väčšinou sa tie agentúry snažia, aby si to proste splatil, lebo tým, to sú vlastne ich peniaze, čiže mm-hmm. oni robia všetko preto. Ináč, tento koncept je veľmi zaujímavý. Ja som robil v kasinách mm-hmm. Strašne dlho a dokonca do dokonalosti to dotiahli v Dánsku. Mm-hmm. Tam nás vyplatili s tipov, čo boli tipsy, čo bolo sprepitné. Mm-hmm. A až potom, keď niečo zostalo, tak z toho nám išli akože ešte sprepitné. Ale normálne tam nás platilo, než z toho, čo sa zarobilo. Ale z toho, čo iba zostalo, akože, no, tam už to mali úplne do dokonalosti. A keď teraz nás počúva to jedno dievča, tak má ísť do toho, alebo... Musí si samozrejme zvážiť, či to za to stojí, lebo je to podľa mňa... Mne to dalo strašne veľa skúseností, mm-hmm. dalo mi to strašne veľa známych a veľmi rýchlo som zistila, že čo ma baví, čo ma nebaví. A ja som akože k tomu vždy inklinovala, že proste vedela som, že chcem cestovať, že ma mm-hmm. baví sa fotiť, že ma baví robiť prehliadky a byť v tom kreatívnom priemysle, že to je mm-hmm. takéto super. Ale potom sú tam aj rôzne negatíva, že akože to porovnávanie sa s inými mm-hmm. modelkami napríklad je veľmi... ťažké niekedy, mm. hlavne keď to človek robí dlhodobo, aj sebavedomie a samozrejme závisí veľmi na tvojom vzhľade, takže sa naozaj treba kontrolovať, či už je napríklad o akné, o postavu, mm. o vlasy, proste všetko, na všetko mm. musíš dať ako keby pozor. No. A môže byť až tak, že začneš to brať úplne, že seba v tom zrkadle, že taký extrémny narcisizmus, že sama sebou strašne zaujatá, že jak vyzerá. Skôr mám opačný... Že slabá si, skôr že oproti tým, že prečo ja? Skôr to je také, že keď sa pohybuje modelka medzi tými ostatnými modelkami, tak sa práve, že cíti škáreda, alebo aspoň to bol môj prípad. Že čo tu robí? Alebo veľa modeliek poznám, ktoré proste skôr to sebavedomie ich kleslo. Uh-huh. Nie, že by boli nejaké namyslené, uh-huh. ale práve naopak. No. Uh-huh. Ale je dôležité mať zdravé sebavedomie a nespadnúť do toho porovnávania uh-huh. sa a do toho, akože jasné, sú určite modelky, ktoré si strašne veria a si stojá pred zrkadlom a že ty si super, ale ja skôr poznám ten opačný prípad. A to zrkadlo im ešte odpoveda, že ja si, že ty si super. A musíme určite zabrdnúť aj do dvoch tém, a to je bulimia a mm-hmm. tá druhá je ktorá? Anorexia. Anorexia. A keď majú dievčatá, nebudem sa ťa pýtať, jak si na tom ty bola, alebo tak. A keď tie dievčatá, že, alebo v kolektíve, alebo by som to povedal, že sú extrémne chudé, tak tam niekto mm-hmm. za nimi dojde, že počúvaj ma, že nemáš s tým problém, alebo že máme tu psychológa. Alebo... Oni sa práve že tešia, že keď sú chudé. Hej? Tak jasné. Lebo tak je tam taká hranica, že vidíš, že toto už fakt není ono. Môže to tak byť, ale je to veľmi závisí od tej modelky, od jej rodičov a samozrejme aj od agentúry, ale mm-hmm. tá modelka má vždy väčšinou akože svojho bookera, s ktorým mm-hmm. to prehodnocuje. Jasné, nehovorím, že sa to tam nevyskytuje, ale ja si myslím, že tento problém anorexie, bulimie je už celkovo v spoločnosti, mm-hmm. je to veľmi smutné. Že to nevytrča tam. A myslím si, že k tomu patrí ešte aj napríklad také, že záchvatové prejedanie a takéto... To mm-hmm. tiež o tom podľa mňa sa strašne málo hovorí a to je tiež veľký problém. Záchvatové prejedanie, mm-hmm. to som aj nikdy nepočula. No, to je tiež... akože to, neviem, že či by som to úplne vedela vysvetliť, ale to je... Hej, že taký nával proste teraz je všetko. Mm-hmm. A to je tiež porucha príjmu potravy. Mm-hmm. Takže to je také. Väčšinou, keď sa niekto veľmi, veľmi dlho snaží mm-hmm. dietovať a nič nie je a potom nastúpi tá fáza záchvatového prejedania, mm-hmm. kedy zje, že všetko. A potom sa z toho dokonca môže stať bulimia, keď si to mm-hmm. ešte... Neviem, či to mne sa zdá, ale tak 2 roky dozadu, myslím, nevyšiel nejaký kódex minimálne modelingový, že máte mať určité miery a že pod tú váhu myslím, že tie modelky nemôžu ísť, lebo potom ich už nezoberú na tie mola, alebo nejak tak to bolo? No tak
Váha sa veľmi v modelingu nerieši, index, myslím, nerieši, že je ale je to, že 90-90-90, toto stále platí. Aha. A čím menej, tým lepšie. Takže toto je, ale toto nie je, že nové, toto už je dlho. Hej, ale myslím, že niekde vo Švédsku alebo aj v Miláne také bolo, že keď nesedíš do toho indexu, ktorý by si mala mať, že už si príliš chudá, tak oni sa zaviazali, že tieto modelky už nechcú. Že skôr je to ochrana proti tomu, aby... To sa mi veľmi páči, pretože niekedy to je naozaj šialené a počula som rôzne príbehy, alebo teda ja sa ešte stále pohybujem v tej komunite a napríklad taký parížsky fashion week je naozaj veľmi ťažký a tam tuším, že jeden model, alebo jedna modelka, že zomrela v priebehu tej prehliadky, lebo proste bola taká vyhľadovaná. Ja som sa s tým nestretla osobne, ale toto sa deje, no a napríklad asi taký najväčšia meka je podľa mňa, že New York a tam je, tam sa dostane asi sen každej modelky a tam je to tiež, akože človek by povedal, že Američania práve, že nebudú chcieť také vychudnuté modelky, ale tam to je asi najviac ešte. Čo sa týka cateringu na týchto udalostiach, tak tam sa toho ani nikto nedotkne, že tam vypijete džús a to je celé. Tak to záleží samozrejme od modelky, že ja neviem... To je veľmi, akože väčšinou tam jedlo je a kto chce si dá, kto nechce si nedá. Mala som také prehliadky na Slovensku, že nám donesli McDonald's alebo pizzu, takže ja som si dala, niekto si nedal proste to individuálne. Veľmi dobre, Dia. Môžem povedať, že máš 20 rokov a ja robím celkom s mladými ľuďmi asi úplne rozhľadená, že toto ti to dal, nie to fotenie, ale to, že ty si videla dospelých ľudí alebo si toľko ľudí stretla v živote, si cestovala, videla si iné krajiny, iné kultúry, že to je taká škola života. Určite, určite, no. A je taká slovenská rozprávka, alebo jaká, že išlo vajco na vandrovku a niečo sa mu tam stane, alebo išiel Honza a stal sa kráľom. Vieš, že sa pochytíš také šeličo na seba. Určite, áno. Ja som sa v tom cestovaní veľmi našla. No a ešte to, že veľa modeliek robí modeling iba kvôli tomu cestovaniu, ale mňa baví aj tá práca, čiže to bolo také win-win. A zo začiatku si sa cítila tak nejako, že divne, keď si s tým nemala skúsenosti, že máš sa takto tváriť, daj hlavu tak, alebo bola to taká sranda, alebo bolo to príjemné, alebo... Tým, že mňa celkom na to pripravili, že som najprv trénovala tie pózy, tak som s tým nemala nejaký problém. A hlavne mňa to aj veľmi bavilo a ja som ešte predtým sama fotila, že akože bola som za foťákom. Čiže som dokázala pochopiť, čo ten fotograf odo mňa chce a častokrát sa mi stalo, že... Teraz už sú akože moji kamaráti, predtým to bolo také, že sme sa iba spoznali. Teraz doteraz mám veľmi veľa dobrých kamarátov, fotografov aj fotografky. A stalo sa mi veľakrát, že mi povedali, že ty si super, že ty si presne vedela, že ako, to, že ako chcem, aby sa nastavila a teď. Čiže tak, no. Dia, teraz neviem, nepozrel som si tvoj Instagram, predpokladám, že máš Instagram, ale tým, že ty máš za sebou už toľko tisíc fotiek, ešte si tam dávaš svoje fotky, akože že či dobre vyzerám, ešte myslím, pred zrkadlom alebo tak. Akože ja si tam dávam fotky, ale bola som aj vo fáze, kedy som to veľmi riešila, kedy som tam proste riešila, som, spadla som do toho, že som pozerala tie lajky a blbosti, ale to bolo tak 2-3 roky dozadu. No lebo to si akože budeme musieť pozrieť. To je niekedy veľmi, niekedy aj joby, akože teraz už napríklad tej aj New Yorku, čo som počula, tak tam často vyberajú modelky podľa počtu followerov, čiže to môže byť zaujímavé. Ja už to teraz neviem povedať, lebo vtedy to tak nefičalo. A ja neviem, môj Instagram je už teraz taký, že mňa strašne baví byť kreatívna a baví ma sa takto realizovať, že odfotiť nejakú peknú fotku a potom si ju sama upravím v Lightroome a doladím si tam farbičky a pridám sa tam s nejakým popisom, ktorý si tiež napíšem, lebo proste chcem a ma to baví. A je to taká moja forma kreatívnej realizácie, ale neriešim to kvôli nejakým lajkom alebo kvôli nejakým ľuďom, ktorí ma tam sledujú, že je to fakt také moje a baví ma to. Tak som si povedala, že jasné, pre niekoho to je povrchné a zdieľa si tam všetko, že chce sa akože pochváliť. Ja to robím preto, lebo ma to baví a je to fakt... Je to taký umelý svet a veľa ľudí do toho tak spadne, jak si ty hovorila. A čítal som myslím nejakú štúdiu, že dievčatá majú s tým celkom problém, že tá realita, v ktorej oni žijú, není až taká krásna, jak tá vysnívaná, keď ide na večeru, že sa odfotí, alebo v nejakom peknom aute, alebo je v nejakom klube, alebo je na dovolenke. Tak sa to dá tak pekne spraviť. To je pravda. Ako... Tiež som mala také myšlienky predtým, ale potom som spoznala veľa ľudí, ktorí majú už veľa followerov a ten život nie je taký krásny ako na tom ich Instagrame a tiež majú proste svoje problémy. Toto je dôležité si uvedomiť, že každý žijeme normálny život, všetci máme problémy a jasné, niekto ich má viac, niekto ich má menej, ale každý ako keby ten svoj problém berie ako ten najväčší. Čiže ja si myslím, že sme na tom istom a to už je
to je strašne povrchné tam dávať iba to pekné. Ja sa vždy snažila to byť taká reálna a ja tam, ja neviem, nemám problém, tam sú teraz tie storička, tak som tam proste storičko bez make-upu, alebo proste aká som nahnevaná, alebo hoci čo. Fakt, že keď chcem, tak to tam dám, zasmiem sa na tom a idem ďalej. Že... A čo sa týka nejakého finančného tohto, tie peniaze, čo si z toho ušetrila, ušetrila si si niečo? Ušetrila som si, no. A teraz to ide všetko dať do vzdelania a ideš do sveta a študovať. No, jasné. Akože... ja som vždycky tak tým financiám pristupovala nejako rozumne a zodpovedne a nebolo to také, že teraz idem ich niekde. Väčšinou som si kúpala nejaký kurz, že napríklad z toho Lightroomu, Photoshop Lightroom alebo Photoshop alebo kurz angličtiny a blbosti, takéto, no teda blbosti. Podľa mňa to je akože, prišlo mi to vtedy vhodné. Potom som to trochu oľutovala, že mohla som si kúpiť nejakú kapelku, ale... Ale jak sa hovoríš, najlepšia investícia je do seba, ale nie do spotrebného tovaru, že si kúpiš Gucci okuliare alebo kapelku, jak ty za, čo aj, za $500. Stojí to viac. Hej? Nie, nie, ja som si, ja neviem, kúpila som, nekúpila som si asi takéto drahé veci za to, že... Skvelé. Dia, aby sme to uzavreli tak pozitívne po tom Instagrame a po tých anorexiách. Keby si mala celú tú svoju skúsenosť ohodnotiť od 1, čo je najhoršie, do 10, keď sa na to pozrieš tak naspäť? Asi by som dala 8. Tie dva body dávam dole za to, že treba byť na to veľmi... Akože treba byť na to pripravený a treba mať na to osobnosť. Nezvládne modeling úplne každý. A aj tá modelka by sa, alebo tá dievča, čo chce byť modelka, by sa nad tým mala zamyslieť, lebo je to aj veľká obeta. Napríklad ja som od 14 cestovala a ako som spomínala, že ja som vlastne odišla niekde na týždeň a vrátila sa do školy a mala som proste za jeden deň 8 testov a pre mňa neexistovali žiadne, že chaty alebo parties alebo... Proste všetci chodili po škole na nejaké víno alebo ja neviem, hoci aké zážitky alebo každý výlet, ktorý sme mali zo školy na nejaké, že išlo sa do Viedne na 3 dni alebo hoci čo, tak ja som nikdy nebola. Ja som tie 3 dni vždy využívala na to, že wow, ani oni sa neučia, ja teraz môžem ísť na fotenie, ale vlastne pracovala som. Čiže ja som sa vzdala takýchto zážitkov veľmi, ale zároveň som mala nové zážitky, ktoré vôbec neľutujem. A mne, akože, keď som si to vtedy tak porovnala, tak sa mi toto zdalo lepšie, akože to, že pôjdem niekde na fotenie, ako ísť sa niekde opiť. Že to nebolo pre mňa veľmi. Skvelá mládež, tak ste to počuli. Každá minca má asi dve strany. Je to dobrý job, ale nie je to pre každého. Určite. A môjim dnešným hostom bola Diana Holková. Ďakujem aj ja.